Ako športovec poznám ten pocit, keď stojíš na súťaži, srdce ti bije, hlava začne rozmýšľať a začneš o sebe pochybovať. Keď vidíš olympionikov, vyzerajú, že sa neboja. Ale aj oni zažívajú tlak. Rozdiel je v tom, že oni sa nenechajú tým tlakom ovládať. A vieš, čo je na tom najlepšie? Toto sa dá naučiť. Ríša, idete, Ríša! Richard Nať beží výborne. Preteky sa nebežia len nohami, bežia sa aj hlavou. Ahoj, ja som Rišo a v dnešnom videu ti ukážem, ako si vytvoriť silnejšiu mentalitu, ako si spojiť určitú emóciu s hudbou alebo zvukom a ako sa naučil zvládať stres do súťaží a využiť ho vo svoj prospech. Lebo ver mi, nechceš prísť na súťaž takto. Si v pohode? Hej. O mojej šprinterskej ceste som natočil už samostatné video a dnes ti ukážem tú časť, ktorú na výsledkoch nevidím. Už na základnej škole som si všimol, že som rýchlejší. Pamätám si, že v prvom ročníku som bežal inak ako ostatní a vtedy vznikol sen, že by som sa chcel raz dostať na olympiádu. Prišla prvá súťaž, veľmi som si neveril, bol to obrovský stres, ale nakoniec som to vyhral. Potom prišli ďalšie súťaže, ďalšie výhry a myslel som si, že to pôjde takto ďalej. A potom som sa dostal do atletického klubu a tam sa to všetko zmenilo. Prišla prehra za prehrou, už som nebol najrýchlejší zo všetkých a dostal som sa do bodu, keď som si naozaj myslel, že na to nemám. A potom prišlo toto. Prišla moja prvá výhra, odkedy som nastúpil do klubu. A práve kvôli tomuto momentu som sa rozhodol, že to ešte nevzdám. Vtedy som ešte netušil, že problém nebol v mojich nohách, ani v tréningu, ale v mojej hlave. Keď som si to uvedomil, začal som si všímať veci, ktoré som predtým vôbec nevnímal. Predtým, ako sa mi podarilo prvýkrát vyhrať, som absolvoval niekoľko súťaží. Ale stále ma trápila jedna vec. Obrovský stres. Ale po tej výhre som si povedal, že s tým niečo urobím. A tá ďalšiu súťaž som mal zase stres, ale som si povedal, že teraz s tým na dobro skončím. A predtým, ako mám sa pripraviť na boky, tak rozhodca zapíska, aby išli všetci z bochy preč. Aby sme mali voľnú dráhu na beh. Ale ako zapískal, tak sa mi prvýkrát podarilo ukludniť. Nemal som stres, nič, iba adrenalín. A keď už som bol na blokoch a čakal som na výstrel, bol som úplne kľudný. A tedy sa mi podarilo vyhrať zase. A tak prišla ďalšia súťaž, zase rozhodca zapískal a zase sa mi podarilo úplne ukludniť. A tedy som si všimol, že si viete nahrať emóciu na zvuk alebo pesničku. A tak som to začal ďalšie tréningy skúmať, skúšal som si počať rôzne pesničky a mať pri nich nejakú emóciu a tak som každý deň na tréningu púšťal tie isté pesničky, začal nahrávať tie isté emócie a tak som mal hneď na jednej pesničke hneď adrenalín, ďalší, niečo iné. Je to niečo ako keď ste smutní a si pustíte smutnú pesničku, alebo nie ste šťastní za aký deň a si pustíte pesničku, čo si vždy púšťate, keď nie ste šťastní a máte tú istú emóciu. Je to to isté. Takýmto spôsobom som pomaly sa naučil ovládať ten stres, aby mi pomáhal a aby ma nespomaloval. Preto teraz keď idem na súťaž a dlhšie som nesúťažil, tedy mám väčší, taký adrenálny väčší stres, než keď súťažím častejšie, tedy už nemám stres, keď často súťažím. Ale keď po dlhej dobe idem súťažiť, mám stres a toto robím pri každú súťažu. Mám stres, adrenalín, proste počúvam pesničky, snažím sa byť v tých silných emóciách, že adrenalín, že idem proste vyhrať. Dôležité je, musíte si veriť. Začnete si tým veriť, že prejdete viac súťaží, alebo hocičím, toto video je pre hociaké odvetvie, nemusí to byť iba pre športovcov, môžete to využiť hoci ide. Proste pustiť si pesničky, naladiť sa na iné emócie, sa viac uvoľniť a predtým, než mám ísť behať, sa pripraviť na bloky, tak
tom takom strese, taký adrenalín mám, ale ak rozhodná zápiska, ja sa úplne ukludním, presne v tom momente, lebo som si zapamätal tú emóciu, že zápiska a že sa mám ukludniť, proste to naučí telo. Proste telo je ako počítač alebo robot. Sa to proste zapamätá, sa to naučí. Ale keby som na majstrovstvá sveta alebo Európy, tam nepoviem, tam by som to neovládol. Lebo keby tam idem prvýkrát, to sa nedá veľmi ovládnuť, tam by som mal stres. Ale čím viackrát prejdete niečím, tým ste tomu odolnejší. A jedného dňa na súťaži sa mi stala jedna vec. Som bol pripravený na 200 metrov pred blokmi a komentátor povedal jednu vec. Richard Naď zo Slavie TU Košice, najstarší spomedzi všetkých štartujúcich a to má len 21 rokov. A presne v tom momente sa niečo vo mne zmenilo a som si povedal, že nikoho nepustím pred seba. A takto to dopadlo. Podarilo sa mi prvýkrát vyhrať na 200-ke, čo som dotedy nikdy ešte nevyhral. Zlepšil som čas o sekundu, že v sprinte je veľký skok a v tom roku som behal iba raz 200-ku na tréningu, raz. A všetko som to dokázal vďaka hlave, vďaka tomu, že sa mi zmenila mentalita. A keď komentátor povedal tú vetu, tak v tom momente sa stalo niečo v mojej hlave, podobné ako keď hráte hru, máte všetky životy, si môžete dovoliť urobiť také chyby, ale ako prídete o jeden život, potom o ďalší, tak zrazu sa vaša hlava prepne a robíte aj pomaly nemožné veci. Zrazu robíte všetko bez chyby, úplne sa sústredíte a všetku pozornosť venujete tej jednej veci. Tak niečo také sa stalo v mojej hlave vtedy, takže ďakujem komentátorom, že dobre komentujú. A to je tak asi všetko, čo som sa naučil za tú moju kariéru. Ja dúfam, že to niekomu z vás pomôže a veriť si nezačnete hneď zo dňa na deň, to bude dlhší proces, že som si nezačal veriť zo dňa na deň, tiež to trvalo dlhšie a tie veci som prišiel po pár rokoch skúšania a proste neviete, ak prídete na aké veci, ktoré aj neviete, že existujú, tak dúfam, že niekomu z vás toto video pomôže. Môžete nechať like, odber alebo koment, že ak chcete vidieť ďalšie video, že čo by vás zajímalo o takých veciach, môžete to aj zdieľať. Ak toto dopozeral až tu, tak vám ďakujem, že ste to pozreli až sem. Nebolo tu veľa strih, lebo je to také podľa mňa dosť dôležité informácie, ktoré môžu veľa ľuďom pomôcť. Tu na toto video ukončím, tak dúfam, že sa vám to páčilo a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Tak čaute.